Dámy a páni, keď sme minulý rok v júli počas žatvy vyzývali s predsedom Hlasu Petrom Pellegrini ministra Vlčana, aby zakročil proti obrovskému prílivu nekvalitnej pšenice z Ukrajiny a ochránil tak náš trh, ako aj našich poľnohospodárov, tak nás ministerstvo pôdohospodárstva, ako aj pobehají nacucnutí na súčasnú vládnu koalíciu, zhejtovali a označili za šíriteľov poplašných správ. A dnes sme svedkami toho, že ten náš, akože vtedy hoax, bol pravdou. To nekvalitné obilie, na ktoré sme upozorňovali ministerstvo pôdohospodárstva, sa ministrovi Vlčanovi dnes doslova zosypalo na hlavu. Teraz dáva vyhlásenia, keď je už priamo usvedčený z toho, že nepočúval naše rady a v tonách ukrajinského obilia sa našli nebezpečné látky? Kde bol a čo robil minister Vlčan celý rok? Kde bol a čo robil, keď sme mu my poľnohospodári začiatkom roka znovu kričali, aby sa konečne zobudil? Teraz sa hrá na chrumkavého a pracujúceho ministra. Pre koho? Viete, je mi jasné, že to táto vláda obráti zase proti nám a bude tvrdiť, že kto upozorňoval a nesúhlasí s dovozom obilia z Ukrajiny, je niečo ako ruský trol. Ale tak to nie je. Všetci chápeme ťažkú situáciu u našich susedov, ale nebudeme im predsa pomáhať formou, ktorá je zdraviu škodlivá pre našich obyvateľov a ktorá zároveň ničí a valcuje slovenských poľnohospodárov. Ukrajina je 10-krát väčšia ako Slovensko, predsa komár nemôže zachraňovať slona. Mám pocit, že pre súčasného povereného ministra, ale aj trojjediného premiéra, je dobrá len pôda, ktorú obrába zahraničný farmár a sú dobré len produkty, ktoré pochádzajú zo zahraničia. Ich nezaujíma naša rodná hruda, ktorú nám zanechali a odozdali naši otcovia. Oni by ju najradšej predali zahraničným investorom, lebo nemajú najmenšie poňatie, čo za poklad máme pod svojimi nohami. Ich nezaujíma naše obilie, ktoré sa vďaka tomuto dovozu predáva za nízke ceny alebo leží v skladoch ešte z minuloročnej úrody. Nikto z tej Olano SROčky číslo 1 alebo číslo 2 si neváži prácu slovenského poľnohospodára a nepočúvajú, čo im ja alebo moji kolegovia hovoríme. Ale dámy a páni, žiaľ prišlo opäť na moje slová, ktoré som ešte minulý rok hovoril. Pán minister, riadiť ministerstvo pôdohospodárstva neznamená hrať sa s traktoríkmi. Riadiť ministerstvo znamená aj chodiť medzi skutočných poľnohospodárov, počúvať ich problémy a dať na ich rady. Ale viete čo? Už ste vo veľa prípadoch ukázal svoju neschopnosť. Ja vám teda tento traktorik pošlem, vy sa choďte hrať a vedenie ministerstva už konečne prenechajte odborníkom a ľuďom, ktorým záleží na našom národe a na našej krajine. Prvá povinnosť vlády je chrániť ľudí, neriadiť ich životy. Nezabudnite. Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je dcérou času. Čas všetko ukáže. Pod video môžete napísať komentár, samozrejme slušný, aj keď s niekým nesúhlasíte alebo súhlasíte, môžete to vyjadriť slušným slovom. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.